Tu je zveri do Boha, no. Ale to nik neverí. No, ale ak si ty v prírode od jary do tvrdej jasení, tak vidíš koľko. Prvej bol polovný múraň, a to, čo, ty ideš sprintovať, si myslíš, že už ideš ho vidieť, ale hýbaj tu sa postaviť na pol roka, na 7 mesiacov, tak vidíš, no. Tri vlci, no boháči, chytia toto a už potom ty ideš guľmovať deky, ako on ani boha, ono ovcu držalo a takto. Jedno držalo, lebo dvoje druhú na mňa. A ten jeden, čo bol taký ako tela boha, veď som mám vrav v Janskej. Ten ho držal boha labami pritisnutú, tu už malo vytrhnutú, no boha, to vravím Štefan, toto je reál, Štefan. Kde ho držal, za krk či za no takto už pritisnutú na zemi. No, a pozeral na mňa, hej, že čo idem ja vyviesť. Aj risk bolo ísť s takou paličkou, hýbaj ku telaťu takému. Čo ve, ten upustí je na tebe, nie? Ja a Štefan vraví, pača, toto si zažil števko 4-5 razy na vlastne. No boha, veď ja to som taký vlčí a ja sa bojím. A ten, čo bol vpredu mladý, čo sa máš báť, veď on zadajú od inde. V Lani šel kamarát tou stranou ako od Jamníka do hora a povedal Imro, boha, keď som bol vzal, buď aparát, alebo on. 11 videl medvedov. 11, malého psíčka si zobral. Áno, v jeden deň. Veď ono zase mňa aj vlk v prírode baví. Pasuje do prírody. Aj medved, čo by nie, ale ak je toho moc, tak je moc. Veď len tu v lokalite našej. A na slivky do sadov a dečo. Veď to dakedy bolo realita počuť o medveďovi preboha. Teraz medved to je ako... Keď poviete, videl som psa. To ani nik nereaguje. Nikdy never, je to šelma. Je to šelma. Je moc medvedov. To mne darmo povieš, takto, že nie. A len by som si to prial, čo ho tak chráni, keby ho troška popreháňal, čo by sa s prepáčením zasral. Slovan nevyhral, boháča, tu zase nevyhral. Tak? To je moje mužstvo, no a? V hokeji alebo fotbal? Fotbal, 1-1, mal šanci toľko, kurva, mal vyhrať na Interi.